mojho prvého videa na hru Skyblock z Game Teamu. Asi sa pýtate, skade mám tieto veci a prečo natáčaš práve Skyblock. No, Skyblock ma začal dosť baviť, odtedy, že som tu začal hrať. No a asi sa pýtate aj, prečo som tu nenatáčal skôr. Príčiny sú dosť, pretože bol som nachladnutý, za druhé, nevedel som, že tu mám taký dobrý Skyblock a za tretie, kamarát ma pýtal, či by som nechcel natáčať na hru Skyblock, že ho to baví i o iných youtuberoch. No tak, prečo nie? No a máme tu už dosť veci. Kým som bol nachladený, som sťažil, stal tú platformu, dostal sa tam boli iba suroviny. A asi sa pýtate aj, prečo mám tento železný krompáč. To získavam v týchto achievementoch, ktoré sú tu na ľavom, či na pravo, úkol 3, naťaž 50 dubového dreva, hotovo 9, zbýva 50. Tak, no, teda. Spále schodíky. No a dnes v dnešnom diele by som sa chcel vyťažiť tento ostrov, keď to pôjde. Potom naťažiť pár cobblestonov a dokončiť tú hornú plošinu. Zrezať tento debilný strom. Nič není. Yes, mám všetko 3, nice. Mohli sme si to kus osvietiť. Prídu také čierne nezvané potvúrky. Tak. Budem si robiť lopatku. Lopatku mám a jesť. A jedlo som sa mohol nájsť, mám tu jabka. A ešte jednu vec som vám zabudol povedať. Skôr som to aj zabudol, no. Už nebude vychádzať séria z Minecraftu. Čo? Pretože ma to prestalo baviť, je to dosť zabugovaná hra, no a väčšinou tu nebavilo ani mojich kamarátov, ani vás. Takže, no. To sú bloky, nice! Teraz ich pochytať. Vidíte? Takto sa volá tento server. Game Team. Hostuj gameteam.cz. Stuje servery u Multi-MC. Jak ten zničí do prdele. Tak. Či nepotrebujeme toto. Tak. Tak. To. Parkour! Bum. Tak sa skôr zabijem. Než nejaký parkour. Čo teraz robíme? Ukončíme si tieto pár. Vyberieme si z tohto. Do čestiek. Už iba na 19 použití. 175 použití. 122 použití.
Tak, plošinka. A zrobíme farmičku. Tak. Koľko to má? 5. 5. Tu má 5. Tu má 3. 3. A. Co je? No. Do prdelky. Jampa! Dawaj, ścigaj. No, tak jeszcze 2. Nie mam cię. Mam cię, chcę. Mam cię. Mam cię. Yeah, mamo, yes. Tak, 4 health bloków. 5 health bloków. Many full bloków. 61 health bloków. Jeszcze jeden. Teraz musimy mieć 10. Nemali stack aj dačo. Jeden mám. 2 mám. Nie. Jsem rýchlo. Tak. Koľko ich mám? 1. Tak z každého po 3 by som sa snažil. Jo, emerald. Teraz ste videli, že mi spadlo z kameňu emerald. Nice. Tak toto. 2, 3. 2, 3. Cor. Cor. Ach jo. Že to tento Andezit bude asi veľmi zácný, pretože si mohli všimnúť, že ani raz nepadne. Ďalší emerald, nice. Davaj. Chcem nejaké veci naviac. Jo, máme ho. Nice. 3, máme. 3. Ešte jeden. Tak. Ešte jeden. Zlatý čerton príde, ty vogo. Teraz ich padek. No, neviem. Jo, mám ho. Nice, pare. Jo, mám ho, fajs.
Tak, máme toho dosť veľa. Zem, baby, mám ťa. Jej, babo, juhu. By som sa teraz tak smial, rehlil, všetko dokopy, že teraz drbnem. Ne, toto nie. Sponzor. Pedroška Food, mám. Farmy už máme skoro hot. Ja si ho v skrine zrežem. Ešte si robím z takto halfbloky. Halfblok. 24 máme žiadne halfbloky. Máme, nice. Tak. Zerme toto. Toto ne? Čo sa mi rozsadiť? Huby. Ty sú skoro na prd, no ale to čo už. Mám 14? A to mi nestačí, ty kokso. Ja som noobes. Ja to mi poradný sták, vole. Tak. Také lagy, ty gogo. Lag. Koľko nás tu je? Ty vaga. Aha, tu je web. Tam budete mať IP adresu. A tu na toto tam TS3 to je na TeamSpeak. To môžete pripojiť. Ne! Tak naschvál mi to nevyjde. Opäť sa mi zvýši. To môžem potom využiť. Len teraz. To prdele. Boraj by to kleplo hneď teraz. Ešte tu mám bucket vody. 3, tam je 2. Do prdele. Nice. Tak to zničíme tu na. Tak. Mrko. Na čo hráme? Mrkova. Teba. Ešte motičku si vyrobiť.
Cobblestone. Tak, tu má. Pojdu. Dyně, melony, takže dyňa. Dobrý. Melon. Tak. Myslíš, že mi to vypadne? Na čo sú mi vlastne dobré? Rici. Tak, alebo tak. No, dávaj, Rici, dávaj! Teraz kúkajte, ako mám hliny, ty vôbec nasrato. Tak. Wow! Ty vole. Môžem zakryť. Jedna iba dyňa, to tu môžem dať. Tu ju šupnem. O nie. To potom nepadne. Taká. Mrkvu, toto budeme sadiť na tejto strane. Dobre. Semienka tu má. Dáme. To je jedno. Ešte zemiaku. Tak. Brambory. Ty sú dobrý. Fú. No, ja myslím, že by sme sa už mohli aj rozlúčiť, tak ešte... Čus bus, autobus!